bratia, bratranci, drahé sestry, sestričky, vážené okolejdúci. 2 mesiace nám prešli tak rýchlo, ako voda romskými osadami. A ja som tu zase so svojím príhovorom, ktorý sa vám bude určite páčiť, tak ako sa páči chovancom protialkoholického ústavu v Holiči, kde mi už zriadili aj môj fanklub a ktorého členom sa môže stať každý Slovák, ktorý postojačky vypije 2 litre slivovice. Ja vám poviem, ja som bol normálne na dovolenke na svojej loďke, som bol po dlhých rokov, som sa bol konečne na zaslúženej dovolenke. A prosím vás pekne, čo už sa o tom popísalo, že vraj údajne tá loďka stala 1 000 000 mariek a podobne. Prosím vás, dovolte, aby som sa zasmial. Však toľko stála iba kotva. Prosím vás, tie reči, že tam so mnou bolo plno pekných devčat, veď to je taká volovina ako vypražaný ľad. Jedna, jediná tam so mnou bola, Slávka sa volala, aj tá tam bola iba preto, že som sa držal známeho slovenského porekadla, že topiaci sa aj Slávky chytá. Tak som ju zobral, aby som sa mal koho chytiť. Ale poviem vám z mojej dovolenky jednu príhodu, aby ste vlastne si vedeli urobiť odraz, čo sa vo svete deje. Raz ráno sme tak sedeli a ležali na palube a čakali, kým nám vyskne polievka na obed. A zrazu sme zastali, tak sa pýtam, že prečo stojíme. A kormidelník mi vraví, že v mori sú voľaké preteky štafiet, lebo asi plavecké, alebo čo. Tak sme tam museli normálne hodinu stať. A viete, kto tie preteky vyhral? No Maďari! A ja sa vás pýtam, toto ste chceli, Slováci? Toto? Aby som ja na svojej jachte musel stať len preto, lebo dole sa člapovcu voľakí 4 nadrbaní Maďari? Toto ste chceli? Veď som sa tam mohol utopiť, kým sme stáli. Aj keď, ako vravili pán farár Tiso, koho majú obesiť, ten sa neutopí. No ale to ešte nie je všetko. Ja sa normálne vracam z dovolenky domov na Slovensko a čo cestou počúvam, na to už nenahrádzam slov. 100 rokov nebolo vidno zatmenie slnka a teraz, keď ho malo byť vidno, tak viete, kde ho bolo najlepšie? Maďarsku! Tak je to! Tak je toto normálne, aby sa poctivý, pracovitý slovenský občan ako ja chodil ešte aj na tmu pozerať do Maďarska? O toto vám išlo?
Veď já, keď si dám doma 4 piva a flašu slivovice, tak mám zatmeně, kedy chcem. Ale mně to jedno. Nech si tam idu do toho Maďarska, ako vraveli môj starý otec, proti buste žaden disputa. Inak my sme jednu bustu doma mali, ale sme ju potom vyhodili, lebo sa na nikoho z nás nepodobalo. Ale poviem vám teraz úprimne, že tieto klauzy, čo sa tu dejú s naftou, plynom, letadlami a všetkým, no čo ste čakali? No čo? Zmenu? Dovolite, aby som sa zase zasmal. To keby ste boli so mnou na jachte, tak tam máte zmenu každú hodinu. A poviem vám, to nebolo len tak udržať sa na tých vlnách v mori a na vode ešte k tomu. To si človek musí aj vypiť, aby to vydržal. Tak sme si aj vypili, lenže potom nám zase bolela hlava na druhý deň, tak sme si museli zase vypiť, aby nás nebolela, lebo ako sa hovorí, klin sa klinom vyhráža, hej? Takže to tam nebolo také jednoduché, ako si niekto myslí. No ale už som zase doma v politike a ak dovolíte, dnes sa s vami výnimočne nerozlučím svojou myšlienkou, ale myšlienkou môjho priateľa Augustina a ešte ďalšieho priateľa Mariana. Je to zaujímavá myšlienka, ať keď jej síce nikto nerozumie, ale aspoň budete mať o čom rozmýšľať. Citujem, priatelia, pardon, ešte raz, citujem, priatelia, my sa musíme osmeliť pri zapaľovaní ľudských srdc